Dneska zostriam tie najlepšie videá pre vás, aby ste sa zabavili a užili si to, čo sa týka najlepšie profesionálnych záberov a najlepších kúskov, čo sa týka najlepších profesionálov na kadejakých veciach a najlepšie sledovanosti. Takže ideme na to. V prvom rade si dáme bicykel, čo sa týka najlepších kúskov jazdy cez les. Pomerne vysoká rýchlosť, zlý terén a celkom dobre mu to ide chlapcovi. Zatiaľ. Taktiež si ukážeme auto, ako by to bolo bez auta a bez závodenia. Všetci máme radi auta a závodenia. Celkom sa dobre drží pretekár, nie je zlý. Ide mu to celkom dobré. Ale na Ghost Ridera rozhodne nemá, to je ešte troška iný level, čo sa týka Ghost Rider, keď ide buď motorka, alebo auto, alebo čokoľvek. Profesionálny jazdec. Jazdí cez išiel aj 400 km za hodinu na motorke. Takže to už je čo povedať. Na zadnom sedadle. Či na zadnom kolese. Trošku som sa pomýlil na čo už. Najlepšie kúsky, čo sa týka snowboard. Akože tento chlapec to vie, musí sa to uznať. Po takých svahoch ísť a pomedzi takými kopcami, tak je celkom dosť profík, ešte pomedzi stromy. Takže ide mu karta. Rozhodne by som to nechcel vyskúšať si, lebo som jazdil na lyžoch aj na snowboarde a veľmi ma to nelákalo, čo sa týka, keď zamrzne, tak vás to veľmi šmíka. Keď je zamrznutý sneh a pomedzi takýto extrém, tak musíte byť veľmi zručný, lebo keď sa vysypete, tak si budete veľmi dobre ublížiť. Ja som jazdil aj skoky a na skokoch sa stane, že sa vám aj lyža odopne, ako jednému môjmu kamošovi. Skočil cez skokansky a sa mu odopla lyža a viete si predstaviť, čo asi sa stalo, keď išiel v rýchlosti 70 km za hodinu. Tento typek ešte ide pomedzi stromy. To je brutálny. Ale drží sa fakt dobre. Vie s tým, ako narábať s tým snowboardom a jazdiť. Isto už má dačo za sebou. To je vidno. Tu si pustíme najlepšieho pretekára, čo som kedy videl. Na tohto pretekára nemá nikto. Je to najlepší pretekár, čo sa týka motorke. Keď ho chceli chytiť policajti, 2 vrtuľníkov naháňali poliči na 5 autách. Nemali šancu ani 2 vrtuľníky ho chytiť. Je brutálny jazdec, ktorý to vie. Jazdí vyše 300 km za hodinu. To nenormálny ten jazdec, čo ten vie dokázať až spraviť, ako to vie prejsť. Počkajte, keď príde ten moment, po chvíľu, keď príde tým autom a pomedzi auta prejde, tak
riadny masaker, tento jazdec. Pozerajte na ten kúsok, pomedzi auta ako prešiel. To iba profesionál môže toto spraviť, čo on spravil. Čo pozná do detailov tú motorku, že ako mu to vyjde, ako mu to drží, aké má zrýchlenie, ako má brzdenie a tak ďalej. 300 km tuneli dobre, že nejde. Pomedzi auta. A tu si ide len pijánko. Na tohto vodiča sa nechytá žiadny vodič. To je najlepší vodič, čo som kedy videl. Čo sa týka motorka, auto a ešte ďalšie veci jazdí. A tiež si pustíme Ghost Rida, čo má syna, lebo je fakt brutálny. Formulou jazdí po meste, v centre mesta na formule. Je čo povedať. Toto je pokračovanie Ghost Ridera, ktorý vie jazdiť, ale síce jazdí na formule, no. Nie je to Ghost Rider, ktorý je zvyknutý na motorku, ako jeho predchodca. Ale aj formula vie dobre pobaviť, keď ide po meste, to vám môžem zaručiť. Pozrite, Poliši ho chcú chytiť, nemajú žiadnu šancu. Polišov obehne ako keby stáli. To nemožné ho chytiť. A ešte keď bude cez zákruty, ako bude vyberať zákruty, ako bude točiť, ako bude pridávať plyn pomedzi zákruta, to je katastrofa. Aj tento je veľmi dobrý jazdec. To málo kedy vidím takého jazdca, ktorý vie fakt skutočne jazdiť. On vyberá driftom zákruty. Zas driftoval. Driftovaním vybral zákrutu, teraz driftuje. On naraz strane volant a potom dáva späť, keď vyrovnáva stabilitu, aby ho neotočilo. Keď naraz stranete, vás snaží sa otočiť a s tým vyberete zákrutu, ako on to vyberá zákruty. Po meste takto ísť rýchlo, jaj. No čo už, ale adrenalína, zábava je to, no. Pokým dačo nespraví. Ak sa ti páči moja tvorba, daj like, daj odber a podporu ma na YouTube tým, že mi dáš sledovanosť a dáš odber a like aj zvonček, aby si nezmeškal ďalšie videá, ktoré budem pridávať. Ďakujem, teším sa na vás, mojich nových odberateľov. Ahojte.